CDčko film Soundtracks and Ideas vyšlo v apríli roku 2010 a je to vlastne prierez mojou filmovou tvorbou za posledný rok. CDčko obsahuje 16 trackov, ktoré sa vlastne rozdeľujú na film Soundtracks, to sú tracky, ktoré boli použité vo filmoch, a Ideas, to sú tracky, ktoré neboli použité vo filmoch, ale sú na tomto CDčku. Z filmu We Are Watching You, ktorý režiroval Erik Bošnák. 4. až 8. track je z filmu Labyrint osudu, ktorý režiroval Erik Bošnák. Ďalej sú tu tracky z filmu Herostratos, ktorý režiroval Michal Werner. No a ďalšia časť toho CDčka sú vlastne Ideas, ktoré hraje Peter Katina na akordeóne. Kopec gitarových efektov, ľudský dých, krútenie káblom, krčenie novín a papierov, klepkanie o kadejaké predmety. Je tam piano, je tam rozprávač, je tam akordeón. Obal vyhotovil Peter Beňo. Myslím si, že robil naozaj veľmi dobrú prácu, celé to mal na starosti on, bez akýchkoľvek mojich vplyvov. A poňal tento obal tiež tak orelovský, ako je tento prvý film We Are Watching You. Vlastne hlavná strana tohto CDčka je pohľad z mestských kamier, ktoré sledujú nejakí ľudia. Tie obrázky sú použité z filmov, do ktorých som robil hudbu. Takisto je veľmi zaujímavé to CDčko, pretože je to optika z kamery, ktoré keď sa vyberie, tak je pod tým ľudské oko. Chcel by som sa poďakovať Marekovi Salkovi, ktorý je dnes mojich najlepších kamarátov a bez ktorého pomoci by to CDčko určite nevzniklo. Ďalej Jankovi Sudzinovi z vydavateľstva Hevetia, ktorý to CDčko vydal. Peťovi Beňovi za obal a štúdiu Klaxon v Košiciach za výborný zvuk a dobrú spoluprácu.